najviac zaujala teda prednáška Lekári bez hraníc. Bolo to veľmi akože také pre mňa osobne zaujímavé. Krátky čas sa dá čo najviac informácií získať a hlavne máme možnosť porozprávať sa s tými ľuďmi, ktorí potenciálne nás môžu zamestnávať. Vítame každú iniciatívu, ktorá ako keby zvyšovala motiváciu budúcich pani doktorky a pánov doktorov ostať na Slovensku a samozrejme nájsť si také uplatnenie, ktoré ich bude motivovať ďalej fungovať.